hľadaný vrah sa prebral z kómy. Náš kľúčový svedok zomrel pred 2 rokmi. Usvedčiť ho môžu iba jeho spomienky. Žiadame súd, aby obžalovaný podstúpil tzv. Odtlačok mozgu. Vystavíte ho násilným obrázkom, aby ste vyvolali reakciu, ktorú potom použijú ako dôkaz viny. Spomínate si? Asi si začínam. S Metlofom ste boli každý deň. Vedeli ste, že sa mu vracia pamäť? Myšlienky vraha. Dnes o 20:10 na Wow.